Priatelia, ahojte. Ešte prednedávnom som tu stál na tejto základovej platni, kde aktuálne už je postavený štvorizbový rodinný dom, ktorý si ideme ešte raz ukázať, aby ste si to vedeli lepšie predstaviť. Takže pozývam vás na obliadku, poďte so mnou. Dom je tvaru L, má výmeru cez 110 m štvorcových, dispozične pozostáva z tejto veľkej obývačky spojenej s kuchyňou, patria k nemu 3 spálne, zastrešená terasa a takisto samostatne stojaca garáž. Dom je postavený z kvalitných materiálov a má veľmi nízke mesačné náklady. Vykurovanie v dome je riešené elektrickým podlahovým vykurovaním značky Devi a je pripojený na inžinierske siete, ako je elektrika a vŕtaná studňa. Rodinný dom sme videli, takže prichádza najvhodnejší čas mi zavolať a dohodnúť si so mnou obliadku. Teším sa na vás. Ahojte. Veľká vďaka za dopozeranie videa až do konca. Takto predávam nehnuteľnosti ja, lebo takto ma to baví. Páčil sa vám tento koncept? Môžete ho mať samozrejme aj vy. Sledujte ma, odoberajte a ak zvažujete predaj nehnuteľnosti, tak sa mi ozvite a ja vám tú vašu nehnuteľnosť predám. Teším sa na spoluprácu. Ahojte.